Čaute, hlási sa 37. stratená legia. Toto je práve sme vyštartovali z nášho nie cieľa, začiatku a ideme smerom na Vršatec. Tu sme a tam ideme. Názor Matej? Už tam skoro sme, už fakt len chvíľku. Zatiaľ máme veľmi dobrú morálku družstva, takže malo by to dobre vypáliť dnes a vidíme sa za chvíľu. Takže aktuálne sa nachádzame pri tomto malebnom malinkom javoríku, ktorý raz bude veľký strom, tak môžeme tu prísť sa nám potom pozrieť, či vyrastú. Javor je výborný na vyrezávanie, keďže má pekne mäkké drevo a veľa rezbarov z neho tvorí napríklad talierky, líšky a tak. No, takto sa lovilo v praveku. Predstavte si, že tuto pred nami tento statný samec je nejaký praveký tvor, napríklad mamut. Uchopíme oštep, zamierime a vrhneme oštep. Oštep zasiahol. Takovýho si uděláme dneska na večeři, vole. Poď sa, Majko, poď sa. No, máme vtáčika, Je to ktorý je očividne po úraze. Je to sikorka obyčajná, alebo ako to je? Pravdepodobne. Je trošku dokrútený, ak sa môžeme pozrieť. Ale pevne veríme, že sa zotaví. Dobre, ide s nami. Pekný zvyšok dňa. Martin, môžeš odmerať hĺbku tohoto bažiny zatiaľ. Neušpliechaj sa, jak ti môžem poradiť. No ako môžeme vidieť, bažina je pomerne hlboká a má silný podtlak, takže keby sme tam behli, bolo by pomerne zložité odtiaľ výjsť. Čiže dávajte si pozor na bažiny a nebehajte tam, ani gumákov. Pekný zvyšok dňa prajem. Aj túto náš vták, konkrétne sikorka, vám praje pekný zvyšok dňa. Ako ho pomenujeme? Poď dačo do videa. On je dek. Není, kúkaj. Neboj. Ty môžeš púšť. Počkaj, nie, inak to je povolené. Ja mám babo. Je povolené na dopad práve skákať do zemi. Ja ho nekradnem. Smile. To si varíme na večer. Nič iné nemáme. Tomuto vtáčikovi sme poskytli odbornú prvú pomoc a ideme ho teraz vypustiť do voľnej prírody. Dostal napiť, aj starostlivosť a všetko, čo mu patrí, takže po odbornom ošetrení ho ideme vypustiť. Tu je to už dosť voľná príroda, si myslím. Vtáčika uložíme sem. Pevne veríme, že sa zotaví. A pre prípad, že by ho pochytil ťažký smet, tak mu ideme ešte dať trochu vody. Vodu mu dáme takto na list. To je pre neho dostačujúce množstvo a prajeme mu skoré uzdravenie. A pevne veríme, že sa z toho zotaví. Ahoj. Dobre, objavili sme túto nehnuteľnosť, tak túto pán realitný maklér nám ide svoju ponuku predostrieť. Dobre, ako môžeme vidieť, tuto máme vyvýšený domček, takže v prípade potopy alebo veľkých dažďov sa náš dom, tuto ubytovanie nepokazí, nebude pod vodou, nič. Tu máme krásne schodíky, ako môžete vidieť, kvalitné, vyrobené, poviem, že dubového dreva. Tuto krásne dvierka laminované, natreté. Tu máme prvotriedny bezpečnostný systém
ako môžete vidieť. Vo vnútri krásna lavička s výhľadom na tieto krásne hory. Takže podľa mňa veľmi pekné, ako môžete vidieť tiež. Máme tu dve okná, jeden má výhľad na sever, druhý na východ a cena ponúka, keďže je toto taká oblasť turistická veľmi, takže myslím, že cena, ktorá je v ponuke 120 000 eur, je veľmi dobrá, keďže to má pozemok 3x3 metre. Dobre, ďakujeme za váš vstup. Tuto máme potenciálneho kupcu. Čo hovoríte na túto ponuku? Viete čo, akože premýšľam nad tým veľmi, ale asi by to potrebovalo trošičku rekonštrukcie, ak sa nad tým tak... Pán Voštinár tu dneska s nami nemohol byť. Bohužiaľ, no má inú prácu v novom bývaní, takže... Dobre, a ako je to tu s vodou alebo kanalizácia, elektrina? No, Taká ma zaujíma. kanalizácia, máme tam lesík, potom voda, dole v doline bude potok a elektrika, no keď vás trafi blesk, tak hej. Dobre, ešte máme tu taký dotaz, že či sú tu celoročne tieto pomerne otravné rastliny. No, Podľa mňa to je tieto ako- rastliny sú tu bohužiaľ iba vlastne od jary až po jeseň, takže celú zimu budete vlastne bez nich. No, je to jedna z tých nevýhôd, ale myslím, že tie plusy sú viac jak tie mínusy. No musíme uznať, že sa jedná o veľmi luxusné bývanie s výbornou polohou. Have a started motor, so I can't beat you, you know, because the yellow car right over there, it has to have a, started motor, because otherwise it won't work, and otherwise I can't beat you, that's just the rules of the game. But I'm going to beat him anyway. Tuto môžeme vidieť havka. Je trochu nepriateľský, ale inak je to veľmi pekný havko. Dokonca sa nám podarilo do kamery, je to fajn. Máme ďalšieho havka, pôsobí veľmi priateľský. Pekný havko. Dobre, dorazili sme do cieľa. Sme všetci a živí, sme nestratili ani nikoho. A ideme rozbaliť stany a dať čo uvariť. Paráda.
Srdce silno buší, po tele beha mráz, prahnem stále pokryje a neutíka hlas. Preboj som sa nalil, preboj stále žijem, boji túžim umierať a porážku nepríjmem. Srdce silno buší, po tele beha mráz, prahnem stále pokryje a neutíka hlas. Preboj som sa nalil, preboj stále žijem, boji túžim umierať a porážku nepríjmem. Nemám zo smrti strach, osud dávno daný je. Daný je môj čas, plámen moje telo pokryje. Trápané budú moje dni, bohovia mi život nevdýchnú. Tí najlepší padú pre svoje sny, slzy našich žien nikdy nevystrú. Dobré ráno. Už sme vyrazili z táboriska. Spratali sme väčšinu vecí, čo sme mohli. A cestujeme smer Červený kameň. Hlasíme sa z Červenokamenského sedla. Už len pol hodinu od Lednice. Celý tým je šťastím celý bez seba. A tuto môžeme vidieť dokonca aj nášho domáceho maznačika. To má intie. A hej, darí sa nám, už by to malo ísť len dole kopcom, takže už by to malo byť v pohode. Všetkých nás to naozaj chytilo za srdce a Ahoj. Veľmi pekní aukovia. A hodnotenie. Hodnotenie? Povedal by som, že 8-10, pretože na stráženie takéhoto objektu nie sú úplne vhodní, lebo sa boja. Alebo sú veľmi obranní, ako vidíme. Na ten vzadu je dobrý psych.
Ešte raz. Sníva sa mi, alebo Chat, je to chat, chat, are we in lednica? Is this lednica, chat? Je to real? Je to real? Is this Nie je to real? len Matrix? Je to Chat, real? je to real? Chat, my sme v lednici. Chat, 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 what? We did it. What? Mám pocit, že sme vyhrali.